Vyhnite sa drahým chybám a uviaznutiam na plitčine. Ak navigujete v plytkých alebo slabo zmapovaných vodách alebo jednoducho na miestach, kde si nie ste istí, Forward Scan vám dá istotu uvoľniť sa. Použitím dopredu vidiaceho 2D sonarového zobrazenia môžete vidieť až 91 metrov. Forward Scan zvýrazní každý možný náraz na prekážku alebo vás môže jasne vopred informovať o voľnom a bezpečnom prieplave. Jednoducho pripojiteľný priamo k vášmu existujúcemu systému Simrad vám bude zobrazovať jasný obraz o morskom alebo riečnom dne pred vašou loďou a zobrazenie vám umožní vyhnúť sa prekážkam. Forward Scan môže byť tiež zobrazený na vašom mapovom plotri spôsobom dopredu vykreslovanými líniami. Zelená línia značí bezpečnú vodu, žltá línia zobrazuje priestor pre zvýšenú pozornosť a červená línia zvýrazňuje nebezpečenstvo. Forward Scan je cenovo efektívny a je exkluzívne dostupný pre produkty Simrad, Evo NSO a NSS. Forward Scan vám bude skutočne napovedať a umožní vám plaviť sa s istotou.